koľko ľudí bude vedieť, o kom rozprávam, keď poviem, že dnešným hosťom bude Miroslav Eker. Patrí medzi špičku DJ na Slovensku a venuje sa elektronickej hudbe. Tento rok navyše získal ocenenie DJ Roka, ktoré iba potvrdzuje fakt, že patrí k najznámejším a najuznávanejším DJom. V štúdiu vítam DJ EKG, ktorý teda prijal pozvanie. Ahoj. Čauko. Tak inak dobre som povedala Eker, nie áno, Esker. Áno, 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 Dobre. Gratulujem prvé, asi čo by som mal povedať, teda k tejto výhre a oceneniu. A môžeš také. povedať možno, že ako si ju získal, lebo to bolo zaujímavé predtým, ako sme išli natáčať, že vlastne si ani nevedel, že si niekde nominovaný. Uh, to som vedel, že som nominovaný, ale ja som uh, teda nevedel teda, že, že naozaj by som to mohol vyhrať. Alebo teda, že by niekto mohol hlasovať, že ja som ani svojich fanúšikov uh, ja som ani svojich fanúšikov nejako k tomu nejak nehrotil, aby teda hlasovali. Ale potom vlastne bol ten, ten, ten veľký stream a na konci toho streamu e, mňa zavolali hrať, teda After Party a ja som sa vlastne vtedy dozvedel, že, že počas toho, ako som začal hrať, že teda, že som to vyhral, tak som bol z toho taký happy, mhm. že, že sa to podarilo a bola to akože prvá taká verejno veľká cena, ktorú som získal vôbec v takéto kategórii. Takže som bol z toho úplne prekvapený, šoknutý v dobrom a taká, taká akože veľmi príjemná satisfakcia to bola, že, že som to vôbec nečakal a, a, vyhral som to. Takže... A kde teraz teda tá Ďakujem, cena Pekne. No, Je niekde cen... na pultiku doma to, čo, má, no? to bola taká vec, že tie ceny sú boli dve, ano. lebo prvá sa mi rozbila ja v aute. to povedať, <laughs> aby som ako by nepovedal. <laughs> hej, hej, no tak, tak, takže to bola taká zlomená ruka hore. <laughs> A už ju mám teraz konečne doma, takže už je pekne doma na poličke. Takže tam ju mám pekne postavenú a tam pekne tá ruka hore stojí. Takže super. A sa s tým, že nevedia ľudia, ako sa reálne voláš, alebo keď niekoho povedia, že si nespajú tvoje meno s tvojou prezivkou? Vieš čo, teraz cez víkend mi jeden človek povedal Adam, Mišo a neviem čo. Ty to potom nevieš, kedy sa máš to a povedať, že potom nie, si Ale väčšinou mi každý, akože, každý povie pseudonymom, že EKG má každý, akože, kto nevie meno, tak ma tak volá. Ale myslím si, že aj, ja neviem, Separa alebo Rytmus alebo hoci koho volajú, nie ich akože občianskými menami, takže je to, je to úplne normálne, že keď sa tak prezentujem, tak ma všetci volajú pod umeleckým menom. Mm -hmm. Ono EKG, elektrická aktivita srdca, alebo elektrokardiografia, tak aký je tam súvis? Že... Vieš čo, je tam súvis, že to EKR, ECK, EKG, -E mm -hmm. tak akože v princípe je tam nejaký ten súvis. Uh, ja som mal niekedy, v 12 rokoch, som mal problémy so srdcom, som mal arytmiu, som mal jeden buch srdca navyše, uh -huh. čo je taká akože dosť symbolika a vlastne na základe tohoto celé tak rýchlo, v rýchlosti vzniklo. Uh -huh. A potom som nevedel si dlho nejaký pseudonym vybrať a potom som si povedal, že vlastne je to také akože podobné, mal som arytmiu srdca, keď som za tým pultom, tak som taký energickejší uh -huh. a to priezvisko Eker, EKG tak už to mm -hmm. potom nejako dalo význam dohromady a vlastne to z toho vzniklo. Poviem pravdu, čo mne napadlo, práve vôbec mi to nešlo ku tomu priezisku. Mm -hmm. Ja som práve myslela, že ako by srdce, že zbožňuješ a tú hudbu a elektroniku. Áno, áno, vlastne ale, všetko áno, za všetkým áno. súvisí. Aha, rozumiem. A kedy o, si vlastne toto meno umelecké si dalo? Lebo ty sa, vieme, venuješ tomu prvé počiatky, boli 1995, ale 2003 je to oficiálne niekde zaznamenané, že ťa, ťa registrujú. Tak kedy to EKG vieš, už Vieš čo, ja šlo? si myslím, že, ten, že, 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 že to bolo tak ako, že to je, je vek nedávno, 21-22 rokov dozadu, 99, 98, asi vtedy vznikla to, ten psávodobný, takže dlho. Uh -huh. A ty, ako hovoríme, teda sa venuješ tomu dlho uh -huh. a mne sa páčilo, že si povedal, že keď sa ťa každý spýta, že ako si sa k tomu dostal, tak ty, že sa snažíš povedať inú verziu. Tak ja by som chcela vedieť, že ako si si pripravil pre našu televizu. Pre túto, pre Klapka vás. pre 1552 <laughs> krát. Uh, vieš čo, to bol, to bol, ja si myslím, že, že, že veľa ľudí má také, znamenia, ktoré vo svojom živote a na základe nich má veci robiť, že sa ukážu v živote. A je to aj o tom, že, že ako malé deti máme, mali by sme rozvíjať ich potenciál v tých silných stránkach, ktoré ľudia majú. A toto, toto sa častokrát stáva, že my rozvíjame svoje veci, ktoré nám nie sú blízke alebo nie sú naše silné stránky. A ja som mal od malička svoju silnú stránku hudbu, počúvanie hudby a ja som nejak to v sebe objavoval celý život. A túto silnú stránku som, som sebe rozvíjal, to znamená, že nebolo to len, že, že, že som sa... Ja som nemal proste moc rád hranie sa s hračkami a tieto veci ako, mm. ako dieťa, ale miloval som zvuk všeobecne. To že znamená... hrnce, mňa... varechy, prepáč. Presne ano. tak. A, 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 a naši, keď prišli domov, ale ja som ostal sám, tak takže všetky hrnce som si, som, si, som si rozložil. A nie preto, že by ma bavilo varenie, ale že som zobral varechy a robil som si nejaké rytmiky a takéto mm -hmm. veci. No a naši si mysleli, že budem hudobník, lebo aj ma skúšali dať na nejaký klavír a tak ja som všetky tie veci tóny zopakoval. Mm -hmm. Ale vždycky ma fascinovala reprodukovaná hudba, to znamená, fascinovalo ma to, ako na základe nejakej pesničky môžeš zmeniť emóciu. A to vlastne v DJingu je to najpodstatnejšie, že vlastne ty tej rýchlosti môžeš úplne zvrtnúť to, ako sa človek cíti a, a tú jeho emóciu úplne zdolať nejakou pesničkou, ktorú miluješ. A to máme ako ľudia veľmi, veľmi, prirodzené, to, že aj ty, keď ideš niekde, a to ty teraz normálne nevnímaš, ale ty, keď prídeš na nejakú akciu alebo na nejaký event, alebo niekde, tak pod vnímaš pesničku. To znamená, aj keď máš nejaké napríklad úspešné obchody, mm -hmm. ktoré, alebo siete, ktoré predávajú veľmi veľa, ja neviem, dobrého tovaru, alebo človek sa tam cíti, tak pod sú, to je to správené tak, že, že aj na základe dobrej pesničky, ktorá ti spraví náladu, tak si kúpiš akože super veci. To znamená, že, že tá hudba je tak nastavená, že na základe tvojich vnemov ti urobi dobrú náladu a všetky tieto veci a to sa pretransformovalo aj v kluboch na festivaloch. že presne viem ako ľudia sa cítia, ako chcem, aby sa cítili a ako chcem, aby napríklad odišli z tej akcie. Mm -hmm. Takže toto bolo aj pre mňa to, že som od malička naozaj vnímal to, že že na základe hudby alebo nejakého nejakého to super tónu alebo pozitívne positivity dokážem zmeniť úplne vnímanie ľudí v nejakej, ja neviem, či už miestnosti alebo v niečom. No a začalo to tým, že som videl, že napríklad, keď boli nejaké oslavy, alebo ja neviem, niečo a pustil som nejaké pesničky, tak ľudia začali to tak vnímať, začali byť živí, začali... Či boli to napríklad nejaké namixované, čo si ty počúval, že si ho skladal? No, boli to tak pesničky, ktoré som si ja vychytával, mm -hmm. že lebo v tej dobe ja som sa nevedel k tým skladbám dostať, takže e, naši teda Ako moji rodi rodičia teda boli pripravení No to nebola aparatúra to boli, to, boli, to boli kazety kedy ja som vychytával, že príde dobrá pesnička a dokážel, dokázal som celý deň byť pri rádiu a vedel som, že v nejakom momente príde nejaká dobrá pesnička dokázal som si ju nahrať. Mm -hmm. a potom som ju pustil svojim spolužiakom alebo niekomu a všetci boli hotoví z toho že, že odkiaľ ju mám lebo to vedeli, že boli hit a nikto sa k tomu nevedel dostať. A tak som vedel, že všetci prichádzajú ku mne a ja som tie pesničky mal. Takže to boli najprv kazety, potom to boli videá, potom to boli CDčka, potom USB a bla bla bla, to, to je celá geneza. Uh -huh. Takže ja som k tej exkluzivite sa dostával tak, že som to vnímal a že som čakal na ten správny moment, kedy som sa k tým pesničkám mohol dostať a potom som vlastne už robil iba s emóciami, o čom vlastne celý DJing je. Mm -hmm. To je na tom presne, poviem pekné, že ty si vlastne robil dlhé roky, 10 rokov, to v podstate zadarmo, dokonca si aj prerabal, keďže si musel no viac, si no. kupovať veci, pripravovať a tak ďalej. Vlastne boli to, poviem teda, tie emócie a láska, prečo si to robil. Bol mm -hmm. tam možno, lebo podľa mňa s tvojou skromnosťou ťa nenapadlo, že budeš takto známy že niekedy v roku 2020, za rok 2020 vyhráš cenu. Tak či tam bola myšlienka, že by si možno s tým prestal, alebo by si práve, že vedel si predstaviť to robiť zadarmo aj celý život, keďže ťa to bavilo? Tak ako doteraz to je, že stále ma to baví a sú niektoré, mm -hmm. sú niektoré eventy, ktoré sa robia aj free, alebo ktoré robíš čisté emocie, to sa akože doteraz samozrejme stáva, ale človek do toho dáva tiež strašne veľa úsilia, takže jasné, že som si povedal, že, že určitý moment to jasné budem robiť zadarmo, aby sa nejaké to meno vybudovalo, alebo aby vlastne tí ľudia začali chodiť na akcie. No a potom vlastne som si povedal, že ok risknem to, že začne to byť moje živobytie, čo sa našťastie podarilo. A som doteraz šťastný, že, že vlastne celý život som stavil na tú jednu kartu, mm -hmm. čo sa v poslednom období tom až tak asi nevyplatilo. Ale stále je to to, že, že ma to baví, je to pre mňa životný štýl a neviem si predstaviť, že, by, že, že robím niečo iné. Samozrejme mám nejaké veci, ktoré robím aj popri tom, ale na základe tohto ma ľudia poznajú a je to pre mňa absolútne životný štýl, ktorý je pre mňa nosný a ktorý ma robí šťastným a ktorý na základe ktorého je postavený aj môj život. Takže tá hudba je pre mňa veľmi dôležitá. Uh -huh. Ty máš veľmi silnú vizibilitu, cieľa, vedomosť a vlastne akú pevnú vôľu by som povedala, uh -huh. bo to aj, k tomu sa dostaneme teda k tvojim nejakým cieľom a tak ďalej. Ale čo teba v živote motivuje teda? Si to vlastne ty sám, alebo čo ťa ženie teda vpred? aj počas toho obdobia tých desať rokov nemohlo byť, alebo viac ako 10 rokov nemohlo byť, teda jednoduchých? To je dobrá otázka. <laughs> A vieš čo, ja si myslím, že ma motivuje motivujú ciele, ktoré si dávam, ktoré... Ja totiž strašne rád cestujem. A ja strašne veľa rád mám vízie, ktoré sú vo svete absolútnym štandardom. Mhm. A častokrát, tak ako aj keď sa rozprávam s chalami z repovej scény tak vidia, čo sa deje v Amerike a chcú ten štandard pritiahnuť tu a stále zvyšovať ten level, tak ja mňa to veľmi baví sa pozerať, čo sa deje vo svete. A veľmi ma fascinuje to, keď mi ľudia povedia, že, že niekedy nemusia ísť ani do sveta a ten level máme tu. Takže to mhm. je pre mňa takou absolútnou satisfakciou, a takou, takou, odmenou. takou úplnou odmenou, pretože veľakrát, alebo častokrát sa stávalo, že, že tí ľudia prídu, idú do sveta, aby zažili nejaký, nejaký level alebo nejaký štandard. A veľakrát často sa teraz stane, že tí ľudia nemusia ísť ani do zahraničia a povedia, že tí naši slovenskí dj to proste dávajú. No a ja veľmi často chodím tie trendy pozerať do zahraničia, že ako to je, ako to funguje a potom to prinášam sem. A tým pádom si aj medzi sebou, aj medzi DJmi robíme takú akože v dobrom konkurenciu, že aby každý priniesol nejaký level a tak sa hecujeme. Je to rovnako ako keď sú športovci a podávajú lepšie výkony, keď vidia niekoho lepšieho, ale v tom dobrom slova zmysle, že tá konkurencia sa potom dvíha vo všetkom. To znamená, že je to, ja neviem, lepšie svetla, lepšie stage, pripravený a forma marketingová forma eventov, takže toto ma naozaj baví. A potom je to o tom, že pozvať si nejakých ľudí, ktorí tvoria takú tú kvázi tú scénu, alebo tých ľudí, ktorí tvoria napríklad výborné pesničky a na základe nich sú tie návštevnosti niekoľko tichicové. A priniesieš ich sem na Slovensku a oni ti povedia, že áno, že máte tu fantastické publikum. A to je pre mňa takou morálnou satisfakciou, že tí, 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 tí zahraniční umelci potom naozaj to vedia porovnať a nie sú ovplyvnení, pretože my to tak povieme, že jasné, máme najlepšie publikum, ale keď príde niekto zo zahraničia, tak on to povie úplne nezištne, mm -hmm. bez toho, aby sme mu to nejako povedali, ale v si mi povie, že tak toto je fakt, že level. Takže toto ma na tom fascinuje, že, že my ako Slovensko to není nejaká poza, ale my máme naozaj fantastické publikum, ktoré je také horkokrvné a už keď to povedia zahraniční, tak potom ma tak ako veľmi teší, že stále napredujeme. Tak to je teda zaujímavá informácia, teda Nie. v čom sú Slováci okrem hokeja dobrí sú teda aj pri, pri DJingu, úplne. že sa vedia úplne. dobre úplne. baviť. Úplne, úplne, úplne. Tomuto som aj chcela premostiť, čo sa tej konkurencie týkať, týka, že teda taká podporná alebo tak. Ale tak sa nepozerajme na ňu ako, ako športovci, ktorí mm -hmm. spolu držia, ale ako modelky možno, ktoré idú proti sebe, že či ty vieš tiež napríklad o niekom alebo máte tam v tom svete DJingu predsa len takých, ktorí sú neprajní, alebo možno aj vieš, nemusíš jasne menovať, ale že by ti tú cenu napríklad neprijal alebo sa s tebou netešil alebo mu vadí, že máš vypredaných viacej koncertov alebo... To si nemyslím, to že, že, mm -hmm. že už sa to deje, niekedy e, bolo to... Takto. Ja si myslím, že konkurencia preto, sa nastáva preto, pretože niekedy ľudia potrebujú pocit uznania. A pocit uznania nie každý niekedy dostane tou formou, ako by, dost, ako by mal. To znamená, ja neviem, od svojich kamarátov alebo niekedy proste tým DJom, to sa niekedy stáva aj mne sa to stáva. Že nemáš napríklad plný klub alebo že na tvoje akcie nepríde veľa ľudí a pozrieš sa že na tú konkurenciu a táto má. To znamená, že ten pocit uznania a niekedy taká tá, tá kvázi závisť býva v tom, že, že niekedy to tvoje meno nie je alebo tá tvoja akcia nie je uznaná. Ale <kým> teraz si myslím, že v tejto takej, takej, takej novej dobe alebo v, tej, v, takom, v tom, tom novom, novodovom prevedení DJingu si myslím, že sa stal pravý opak že už aj my starší, taká naša staršia generácia, práve podporujeme tie mladé talenty, pretože aj keď sa pozriem, lebo ja veľmi častokrát porovnávam z iných odvety a, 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 a prinášam tie skúsenosti mm -hmm. akože aj na našu scénu a mne sa strašne páči, že keď nejakí športovci, ktorí už niečo majú odohraté, tak oni tie svoje skúsenosti odovzdávajú mladším hráčom. A tak ako sú Van Hyle scouti, ktorí vlastne boli naozaj profesionálni hráči, tak oni ťahajú tých mladých, aby im odovzdávali tie lepšie skúsenosti. A to sa teraz stáva v DJingu, že my častokrát vidíme, že, že, to ne, že nechceme tú, ja neviem, tú slávu alebo niečo pre nás, ale chceme, aby sa celý, celá tá scéna rozvíjala. rozvíjala. Uh -huh. To znamená, že, my, že tak ako my budeme rozvíjať mladých, tak tak budeme aj my fungovať a budeme mať novodobé publikum. Pretože keby nevychovávame novodobé publikum, tak nefungujeme ne funguje, ne ani my. Takže to ide jedno s druhým. Uh -huh. A robíme to preto, že vidíme, že vychádzajú kvalitné talenty, podporujeme ich a tým pádom budeme sa mať akože všetci dobre. Takže to je, to je veľmi dôležité, aby aj ten signál od nás nešiel taký, že a teraz tu je konkurencia, prečo nie? Každý nech má svoje, nech má veľa ľudí a pomôže to úplne každému, takže to je veľmi podstatné mm -hmm. a dôležité. Čiže si tam hovoril o tom uznaní, mm -hmm. a ty si vlastne, ako by poviem na ňom nepotrpíš tak verejne alebo že by si chcela, aby bolo o tebe vedieť. Podľa mňa, že niečo napríklad aj dobre možno robíš. Čo je zaujímavé, že som sa dozvedel predtým, ako sme išli natáčať známej, tatino ochrnul vlastne sa mu stala nehoda a oni zavesili na Instagram a ja že sa snažili peniaze šeli ako získať a že práve ty si bol jeden z tých, ktorí mu tie peniaze poslali. Aha, čo, okay. je, čo je teda úžasné. Uh, a chcel by som sa teda opýtať, že či takto bežne vravím, ako pomáhaš, uh, nie, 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 nie myslím len finančne, ale všeobecne ako dá možno aj prostredníctvom hudby niekomu alebo nejako, a že vlastne ľudia o tom ani nevedia, pretože nie ste ten typ, že to robíš vlastne preto, že sa nezávisí, že áno, teraz Hej. som niekomu niečo poslal a musím to tu zdieľať, lebo to nie je teda ten cieľ. Áno, robím to, mhm. ale nedávam o tom nejakú, akože extra vedieť, myslím si, že to nie je podstatné, podstatný je ten, ten čin, mm -hmm. ktorý spravíš. a Áno, stáva sa to častokrát, že, že takéto veci robím. Mm -hmm. A nepotrebujem sa prezentovať. A čo ťa napríklad motivuje alebo vedie k tomu pomôcť ľuďom iným? Že máš potom aj lepší pocit? Alebo čo je také možno... To, to ja si zadočí. osobne myslím, že... No mm -hmm. nie to je to, to samozrejme, že každý mm -hmm. by mohol pomôcť a to je jedno, či je známy, nie je známy, ale že je teda tvoja taká pohnutka. čo, ja si myslím, že je to v mojej kompetencii a že pokiaľ na to tie ja neviem, prostriedky alebo tú silu mám, že naozaj že ma ľudia sledujú, tak je to to najmenej, čo môžem v živote spraviť, pretože častokrát by som, ja neviem, tie peniaze mohol dať na niečo úplne iné, čo by som ja neviem, nemusel nosiť o 2-3 mesiace, ale tomu človeku dokážem pomôcť a ja si, myslím, ja si myslím, že keď mám na to prostriedky a že vlastne to celé mám vybudované na ľuďoch, pretože keby ma ľudia nejako nepodporovali, nechodia do klubov, tak by som vlastne neexistoval, aby, ani by som nebol. A, to znamená, že v podstate celý môj princíp, nazvime to práce alebo hudby, je založený na ľuďoch. Tak som si povedal, že, že aj takýmto spôsobom nezištne môžem vlastne to odplácať celé a nemusím dať o tom vedieť svetu, ale keď na to mám možnosti a prostriedky, tak to proste spravím a spravím to naozaj veľmi rád, pretože je to v mojej kompetencii. A som rád, že aj takýmto spôsobom pomôžem niekomu, takže ma to tak akože teší. To si veľmi pekne povedal, teda ďakujem ti za takéto vnútorné vyjadrenie. Poďme teda naspäť k tej hudbe. Ona kedy si nebola, oh, poviem, populárna táto elektro, a pre niekoho, tebe sa to nepačilo, keď niekto že tuc, tuc, lebo to není len tuc, tuc, ale toto elektro. Tak vlastne, čo možno predikuješ aj ty, keď sa chodíš takto vzdelávať do zahraničia a snažíte uh -huh. sa sem niečo privieť, že sem teda príde v budúcnosti. Vieme, že ako sa bude tá scéna vyvíjať ďalej? Tak, takto. Ona nebola komerčne známa. Ona uh -huh. bola známa, my sme tu mali obrovské, akože, e, obrovskú undergroundovú scénu, kde chodili naozaj veľké, obrovské zahraničné mená. Uh -huh. Ale e, každá scéna, alebo každý, vlastne, každý subžaner e, populárnej hudby alebo hudby ako takej sa vyvíja. A ona začala byť komerčnejšie známa za posledných možno ja neviem, 20 rokov. To znamená, že sa dostala aj trošku viacej do mainstreamu. A čo predikujem je to, že začne byť viacej komerčne známejších producentov tanečnej hudby, pretože my, sme, my tu máme širokú škalu producentov, ktorí majú naozaj rôzne žánre, ale myslím si, že teraz v tejto dobe začínajú vychádzať hore mená, ktoré boli doma v detských izbách a tam produkovali a tam produkujú. A začína, zač, začínajú tu byť aj vydavateľstva, ktoré tie, týmto práve týmto chalanom a týmto dievčatám začínajú dávať priestor. A na to sa veľmi teším, že nás čaká obrovská dekáda nových talentov. A myslím si, že len ešte teraz v tej našej tanečnej scéne výjdu práve práve úplne nové, úplne nové hudby, úplne nové produkcie, ktoré teraz začínajú byť naozaj že, že top level. A my sa ich snažíme, my už skúsenejší, tak my sa ich snažíme im dávať priestor, hrať ich a dokonca aj komerčne im ukazovať ten smer a komerčne ukazovať ľuďom, že, že pozrite sa, že máme čo ponúknuť a bude to naozaj veľmi zaujímavé a teším sa na túto cestu. Mm -hmm. Takže toto je taká predikcia tanečnej hudby. Bude to no. obrovské. Fakt. No tak som teda zvedavá. A počuj, vedel by si si predstaviť, že by si za tým pultom mixovala aj iný štýl alebo žáner, že by to bolo niečo iné ako elektro, že napríklad, ja nepoviem, že by vyšlo z módy, hej, alebo mm -hmm. tak, ale vieš si predstaviť, že by si teda... No nemusíme ísť do oldies, že Ako, ekstrem, ja som to ale... niekedy hrával, ja som, ja, som, ja som si tým úplne prešiel, že ja som hrával, ja neviem, oslavy, svadby a toto, to, to, to znamená, že, uh -huh. že mňa už neprekvapí žiadny žáner, lebo ja už to mám všetko odmixované, to znamená, ja som si prešiel úplne všetkými vecami, to znamená, hral som naozaj od svadieb, oslav, uh, všelijaké rôzne šialenosti ale postupne som si tým prešiel a ostal som pri vlastne houseovej hudbe, pri tanečnej hudbe. Takže tuto by som bol rád, by som to aj ostal. Nevyhýbam sa ani mm -hmm. ostatným žánrom, ale tuto už som, že po tých rokoch už som doma, ale hovorím, že už to už mám všetko odmixované aj tie ostatné veci. Takže som rád, že som, že som sa k tomu vlastne takýmto spôsobom dostal. A toto je mi úplne to najbližšie, kde som ostal. Mm -hmm. A práve preto si možno s tým spravil rekord, že teda 230 koncertov za jeden rok. Áno, boli, boli, boli také roky. Tak prosím ťa, toto obrovské číslo, ako si ty vtedy fungoval, pretože logicky, keď to vychádza, teda, kedy si spal, kedy si existoval, jedol už len z nejakých základných biologických potreb, by to nesedí. Ako vyzerali tieto tvoje dni? Boli veľmi náročné, aj veľmi fyzicky. Lebo prepáč, to bolo ešte náročné. do toho vstupujem, že predpokladám, že sa väčšinou hralo asi aj večer. No jasné, to bolo tak, obyvedanie. že to boli akcie, kedy som mal aj dve, tri akcie za večer. Normálne, že tri. Že napríklad, ja neviem, začal som v Humennom, o pol 12.00 som hral v Piešťanoch a ráno o druhej som hral v Nitre. Takže to bol, že psycho. Také veci sa stávali. Uh, to bolo obdobie, kedy v ktorom som si povedal, že, že ten môj štýl tanečnej hudby, ktorý som ja vtedy prezentoval, by som chcel dostať úplne všade uh -huh. po Slovensku. Tak som to povedal, že OK, teraz dám to toho všetko a boli to veľmi náročné obdobia fyzicky, ale psychicky ma to veľmi bavilo, naplňalo ma to a potom som si istý čas už povedal, že OK, stačilo, teraz si to idem užívať, pretože. Ten čo človek si to nemá čas ani užívať vtedy, ja som zabudol vlastne na to, že kvôli čomu to robím. Mm -hmm. Tak a vlastne v tom období to bolo tak hektické, že ja som naozaj si nepovedal, že kokos, tak som si teraz užil akciu, ale bolo to plánovanie, že spánok odohrať, e, kde ísť najbližšie, najbližší hotel, aby som to zvládol. To znamená, bolo to veľmi fyzicky náročné, vôbec to nelutujem, pretože to bolo super obdobie. Ale je to drina, akože za tým volantom byť a stále toto jedno s druhým. A teraz už je to menej, už tých koncertov mám o polovicu menej, akože stále je to, sa bavíme okolo čísle 100-120 za rok. Ale v tom období to bolo, no to bolo, to bolo dosť hardcore. Ale to bolo niekedy, to bolo tak, že ja som hral 10 dní za sebou úplne v pohode. Uh -huh. A ako sa ti, napríklad, zdravie sa ti nejako neodrazilo, že si mal počuť, že ťa bolievala hlava alebo mal si nejaké až príznaky, alebo aj uh -huh. sa ti stalo, že odpadol napríklad, alebo niekde? toto či... sa mi nikdy nestalo, pretože ja som človek, ktorý v živote uh, nemal v sebe nejakú psychotropnú alebo omamnú látku, uh -huh. že vôbec, aj keď to veľa ľudí myslí, ale to môžem takto verejne povedať, že v živote, uh, málo kedy ma má človek za pultom nájde opitého, to znamená, uh -huh. že vôbec. Vieš, že ani s fanúšikmi si nedáš, keď si v práci Maličko, poslula, tak, maličko, uh -huh. lebo ja si myslím, že človek, ktorý zaplatí vstupné, alebo ktorý vlastne príde na teba, očakáva niečo od teba, máš byť k nemu zodpovedný. Už len z toho princípu, že kvôli tebe cestoval, zaplatil vstupné. Takže je to taký vzájomný rešpekt, kedy naozaj tomu fanúšikovi chcem dodať to, že niečo uh -huh. očakáva a tým alkoholom, alebo tak by si vlastne ten výkon nepodal. Takže toto je pre mňa podstatné, že moje telo vlastne ma nemôže nikdy zradiť, ani ma nikdy nezradilo. Mm -hmm. Pretože mu udávam kvalitný spánok, cvičenie a takže vydržalo to. Ale teraz už som si povedal, že ak som starší, tak musím mu nechať viacej oddychovať. Je to akože, je to veľmi podstatné a si aj sluch. A takže také Už tie základné veci, no. Ako to máte vy, ako DJ, ako ja, počuješ ma, vidím, ale či počuješ, vi, počuješ ma, vidím, som povedala, či, je, poču, ma vidím, že či teda dobre počujete, že nemáte nejako narušené, že sluchadla tu dostatočne chránia, alebo vidíš, ako to je, to je dobrá otázka. Mm, sú na to také špeciálne odliadky, ktoré uh, sú, sú, na to, sú na to rôzne firmy, kde vlastne prídeš, odmerajú ti sluch. Že či je všetko v poriadku. Samozrejme, ja už cítim trošku, že, že sem tam mi trošku píska v ušiach, ale mm -hmm. mám také špeciálne odliadky, ktoré sú, ktoré sú na každého DJ alebo na každého hudobníka správené individuálne, že ti nalejú ta ta takú, na, takú, takú formu. A funguje to v princípe tak, že, že je to trošku taká aj drahšia záležitosť, ale funguje to v princípe, že my, že sa počujeme rovnako, len ako keby to bolo celé tikšie trošku, že je to mm -hmm. o pár decibelov, že je to, sú tam také rozmedzia, to by... Co, tak akože, bol taký technický týpek a, a počúva nás, tak je to, že minus 9,12 a 15 decibelov. To znamená, ako keby si normálne dala tikšie rádio. To znamená, že my počujeme absolútne normálne, len tá hudba je že potichšie v tých odposluchoch, ktoré, ktoré máš vedľa, alebo celý ten festival. Takže takto si chránime sluch, mm -hmm. aby, aby to bolo, aby sme mohli fungovať. A to je zaujímavé, to možno ani veľa ľudí nevedelo, že, že akým štýlom to funguje. Vidíš? Áno, áno, áno. áno. Takže takto to funguje. A my to máme aj DJ- mm -hmm že ty si spomínal teda, keď si na tieto svoje koncerty taktiež chodil, že si jazdil teda autom, všade si bol na cestách, povedz mi prečo, či aj v tom aute si vychutnávaš hudbu, alebo či si vôbec vychutnávaš vo voľnom čase, keďže ty jej máš dosť, poviem, v uh -huh. pracovnom čase. Uh, mám... Nedelu mám takú, že mám bez tanečnej hudby, bez elektronickej, aby to bola úplná zmena. Aha, to tak, znamená, že čo... Tam prichádza že nedela, na radu. nedela je úplne všetko, čo počujem, to znamená... Aha, aj rádio. Rádio, podcasty, všetko. Aha. Ale väčšinou to mám správené tak, že vnímam, lebo DJing je o tom, aby si stále počúval novú hudbu a stále bol inovatívny, fresh. To znamená, počúvam veľmi veľa podcastov zo zahraničia a počúvam strašne veľa novej hudby, aby som mohol spracovať a hrať. Takže hudba je so mnou nonstop a potrpím si na to, aby som počúval stále inovatív inovatívnu a novú hudbu. Mm -hmm. A je ti jedno kde? Či máš vyslovene, že rád počúvaš, alebo dobrá inšpirácia sa ti berie kde najlepšie? sprche, pri upratovaní, v hudbe, hudbe je to asi, asi auto, Jeno. je najlepší, najlepší hey, spôsob. Auto, hey. Hej, pretože tamto vnímam, že zmení sa ulica a úplne, úplne teraz si poviem, že teraz prejdem cez peknú ulicu alebo niekde zapada slnko a teraz vyjde nejaká pesnička nová, a teraz si poviem, o, tak teraz by ľudia mohli reagovať. Mm -hmm. Ja si to vždycky vizualizujem, že ako by ľudia mohli reagovať na pesničku. To je pekné, ty už vtedy myslíš na no, nich, lebo a to, úplne robíš to pre Hej, presne tak. Takže vždycky si to vizualizujem, že ako by, mo ako by mohla táto pesnička znieť pri takom a takom momente, čo je pre mňa akože mm -hmm. úplne bežné a normálne. Mm -hmm. Možno na záver nám skús prezradiť, či máš nejaký zážitok z akcie, či už je pozitívny, negatívny, že ty si za tým pultom doslova prestal mixovať, alebo jednoducho si sa o tej činnosti dokázal odpútať, pretože sa niečo zaujímavé dialo, alebo nejaká situácia, ktorá ťa aj tak vyrušila. No väčšinou sa mi dejú iba také, že, že pozitívne veci. Nemyslím takých ľudí ako ja, že prídu, prosím ťa, zahraj toto a toto. <laughs> vieš, lebo takých by si poslal najradšej. A, vieš, čo stalo sa mi, keď som hral minulý rok na Spišskom hrade, tak sa mi stala situácia, ktorú si pamätám, doteraz bola strašne živá, že všade naokolo boli búrky a to bolo tak, že ja už som to musel raz presunúť, celý ten Spišský hrad, že o týždeň, lebo veľmi pršelo a 99% fanúšikov, že nevratilo lístky, ale normálne ma podporilo, že, že naozaj ostali. A začalo pršať zase v ten moment. A všade boli búrky. A môj stage manager mi povedal, že už sú pripravení, že ideme akciu celú vypnúť, pretože bezpečnosť je prvorada. Takže všade sa blízkalo a začalo pršať. Tak mi dali takú strechu na mňa a ja som vyhlasil, že musíme na pár minút akciu zrušiť, že, že proste chodte. No a ja som sa tak akože pozrel do, do neba a si hovorím, že páne Bože, že daj mi že chvíľu, že, že hodinu, keď vyhrám, že tak je to OK. Mm. No a v ten moment, ak som si povedal, to trvalo asi že 3 minúty alebo 3,5 minúty, prestalo pršať, vyšlo slnko, dali sme pre všetko a to bol taký moment, že páne Bože, že ďakujem a normálne vyšiel západ slnka nad tým hradom a začal som si užívať akciu. Takže to si pamätám, že dostedy, že... A mám to v dokumente, ktorý vyjde, ktorý vyjde na jeseň, sa to volá, že cestou na hrad. A tam sa to začalo, že normálne v ten moment vyšlo slnko a, a to si pamätám, že to bol obrovský silný moment, kedy všetci prišli naspäť a začali tancovať na Spiskom hrade. Tak, taký a, pekný 12. záver sme dali, teda, že, že vyšlo slnko. A ešte nám len rýchlo si môžem povedať, že, že kde ťa môžeme uvidieť a kde sa teda chystáš na tomto Spiskom hrade. To je zaujímavé dosť, že na hrade no, a DJ. Teraz sa presunul, ale bude asi aktualizovaný datum asi v auguste podľa všetkého. Takže mm -hmm. uvidíte ma po letných turnéch, vlastne na mojich sociálnych sieťach uvidíte, že kde všade, ale je to Slovensko, Čechy, sú to, je to hrad, dokonca tu hrám aj v Bratislave tak, takú moju obľúbenú párty, kde hrám 12 hodín v kuse od 5 do 5 do rána, je to 12 hodinový set na Zlatých pieskoch, takže keď uvidíte moje socials, tak tam vlastne uvidíte celý, celú mapu, kde hrám a aj datumy. Škoda, že už nemám čas sa ťa na tých 12 hodín spýtať, <laughs> lebo to sa mi normálne pozastavil mozog na záver. Tak je ti prvom rade ďakujem, že si prijal pozvanie. Ešte raz gratulujem teda k cene a hlavne, že si prijal pozvanie a také rýchle a ochotné, ako to z tvojej strany bolo, som teda dlho nemal, čiže sme to zbúchali fakt rýchlo. Ďakujem, že si prišiel. Ďakujem veľmi pekne. Všetko aj ja. dobre Majte sa aj vy. Dnes sme si v rytme elektroslov zatancovali s DJom EKG, ktorý bol dnes mojím hostom. Vytrvalosť, cieľa, vedomosť a skromnosť sú vlastnosti, vďaka ktorým sa môže ku ním pridať aj ďalšia, ktorou je zaslúžený úspech.